Ochutnávka čili. Kamera Martin Blaško, réžia Peter Václavík. Babka mi dala čili, ochutnám ju. O 3 sekundy. Teraz. Ale bola štiplavá. Po tej babskej čili mi tak prišlo zle, že budem asi krsať. Po tom vracaní si radšej zapálim cigaretku. Strávil som s vami pekné chvíľky a teším sa na ďalšie diely. Dovidenia! Koniec. Réžia Peter Václavík. Kamera Martin Blaško.